Máš ten pocit, keď celý deň neješ, lebo vieš, že večer sa tie tvoje verše na pódiu môžu stať večné a budú večne zaznamenané na harddiskoch, nete a CD a zarité v lepke ľudí, čo boli v tom pekle. Nevieš nič o tom, čo je to jak freestyler žiť a každý deň stáť za tým, čo si vymyslel za okamžik, za slovami, ktoré ťa napadli za sekundu a pol a často boli lepšie než tie, čo dávajú iní do textov. Stojíš tam, potíš sa a cítiš, jak to ide von. Vystrel to na neho jak vodné telo, utopo pod podpálom slovami, hoď po ňom slovný molotov. Ubrán si pódium, lebo teraz je to tvoj pozemok. Musíš tam stáť jak stráž, nepustiť nikoho. Ak sa ti to celé pekne podarí, tak budeš boss. Ak ti nevadí to robiť 50 krát po sebe, tak vítaj medzi nami v povolaní freestyle. Takže ti gratulujem, stal si sa rybou v mori, ale ak chceš byť námorník, čo je so mnou na jednej lodi, musíš tie ryby loviť a potom ich hodiť naspäť. Nechať im nádej, že im možno raz tá premena klapne a potom pokopí, že celé je to kolobeh sračiek. Čím vyššie vylezeš, tak tým hlbšie nakoniec spadne, že ti to jasné, už chápeš to tajomstvo. Ak chceš byť najlepší, tak sa na to vyser v tom najlepšom. Inak sa u nás hovorí, zlatý klinec ide na konec, však veď. Inak to nemá smysel, pretože dopadneš jak ja. Vylezeš hrozne vysoko, ale neprežiješ pád a celá tvoja kariéra zhorí, urobí paf. Freestyle sa otočí a zákrne ťa bodne do chrbta. Aj keď možno budú ľudia, čo ti stále budú veriť, tak ty po tej zrade freestylu už nikdy neuveríš. Nikdy neuveríš sebe, že to zase dokážeš. Nedá sa vrátiť späť, keď máš v sebe zabodnutý meč. Aj keď chceš, aj keď sa snažíš, nejde to. Na ďalšej party sa ťa 200 ľudí pýta, že to čo bolo? Tak len dve dvojité vodky a brzdím ich Red Bullom. Všetko sa točí, ale ja už iba kričím, no a čo? Mňa to nezaujíma, aj keď vás to zaujíma. Furt ďalšie dve vodky a ďalší Red Bull boom. Decentne opitý už nevidím, len počujem šum. Čiže cíle ceci, potrebujem čerstvý vzduch. Bum! Vonku to rozdýcham a zamyslím sa nad tým všetkým. Zabúdam na následky a spomínam na výsledky. Na to, jak sa všetci smiali, radovali, skákali, dali mi silu na to, aby som tých druhých porazil. Bolo to úžasné, bolo to nádherné a dal by som všetko za to, aby som to vrátil späť. Vidieť zase svojich ľudí v dave, jak mi držia palec. Ver mi, kebyže to ide, tak to celé vrátil.